Dobre, čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa z hry Brawl Stars. Ak sa vám toto video bude páčiť, zanechajte tu like a odber. A ja som tu spolu s Waflaxom a ideme pušnúť Max Tier. Máme tu prvú hru, v týme máme Tika, ktoré sme si ho vyspektatili. So mnou tu je teda Waflax, môžeš pozdraviť do videa. Sú zborci. Ako vidíte, máme proti sebe Mortisa, Edgara a 8-bita. Waflax má Spajka a ja berem môjho obľúbeného maina. Upozorňujem, že nie som za ňom dobrý. Podľa mňa skočí na mňa ten Edgar, ale trošku mám strach. Ideme na toho 8-bita. Ja sa radšej do healu. Aj to dáme, poď. Akže je to ťažké. Kill, yes. Dobre, yes, kámo, tak to dáme. Ale kde je ten posratý Edgar? Tu je, pozor! Ty, ktorý ti on píše na to Tika. No hovno! Yes! Yes, kámo! Oh shit! Že by prvú hru hneď Max Tier. Kamaráde, keď toto vyhráme, tak budeme Max Tier. Na sama. Kámo, ten najväčší brawler, jeden z No hej, oni asi tak 80 v mate. Ak vás zaujíma, ktorý brawler smete, tak sa pozrite určite na Waflaxové video. To dáš? Nie, dobre, tak ideš. Ale to ešte môžeme dať. Ešte máme šancu. Yes, Edgar je mŕtvý, to je najhoršia. Yes! Áno? Yes! Dobre, kámo, to musíš čítať. Dáš to, poď! Dík za podporu Waflax. A možno, akože určite to dáte. To nie je až tak ťažké 8B, sorry. 8-bit, ale akože je tu malá šanca, lebo ja som na blízko a akože... Dobre, tak to, kámo, máš Max Tier, je to vidno, to už nemá šancu. Max Tier! Na sama. Akože on mal Max Tier 3, ale strátil účet. Tak poď. Alebo som. Dobre, yes! Max Tier, je to tam! Ja mám nový rank na Spajka. Dobre. Ty špíňaku, konečne je to tam! Toto video bude asi trošku neskôršie vydaté. Vy už asi tie prestíže budete mať, ale my ešte nie. Ale určite uvidíte aj video z toho, jak budem si vyberať veci. Ak si hovoríte, že prečo mám 13 543 trofejí a nie na tom starom, no tak, čo som si s vami vytváral, no tak ten účet som strátil a nahrabal som sa v mojich starých účtoch a našiel som tu tento jeden a s týmto idem vydávať content. A toto bolo všetko s videom, bol tu so mnou Waflax a ja sa s vami lúčim, takže čaute, bro.